Náraz cudzích predmetov na povrch rakety. To počujem aj ja. Nebezpečenstvo zrážky s letiacimi objektmi. Dole na zemi je množstvo ľudí. A míria akýmisi palicami nahor. Na nás pí. Cudzie objekty identifikované. Krděl vtákov, druh kačice divé, vodné živočíchy, chutné meso. Je to jasné, pá! Ľudia nemíria na nás, ale na tie vtáky, čo majú chutné meso. Rýchlo pristaňme! Sme zachránení, pá! Aká krásna mesačná noc. Tu sme v bezpečí. A to ticho. Čo mi to len rastie z hlavy? Kto vysvetlí tieto javy? To vraj láska z muža spraví úplného jelenia. No, to je ale bremena. Z celej sily svetu trúbim. Ľúbim, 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 ľúbim. Napnutý som zvnútra ako, ako najsilnejší luk. Zbavte ma tých strašných múk. Cítim v krvi náhlu zmenu, hľadám ženu, ženu, ženu. Prvú ženu, ktorá príde, to je skrátka puk. Zbavte ma už krásne lane tých jeleních búk. Playboy brují som len jeden, zjelenelý krásny jelen. Možno, že aj na to umriem, už to cítim, cítim, viem. Plače stádo laních žien. Jeleň karpatský, cicavec, párnokopitník, prežúvavec, priemerná hmotnosť 130 kg. Na hlave parohy, znak samcov. Priemerná hmotnosť parohou, 12 kg. Dosť, vševed, dosť. To už stačí. My chceme radšej vedieť, prečo sa tak zlostí. Komunikácia možná. Som najsilnejší. Som kráľ! To je akýsi chválenkár. Jeleň kopitami zabije vlka, psa i rysa. Ale je zlostný a zlý. Obdobie ruje, bojuje o stádo laní. Bojuje. Ale s kým? S druhým jeleňom, pá. Pozri sa.
Viděl jsi to, Pí? Viděl. Já se bojím. Zavříme okno do světa a zasněme všetky světla. Potme nás nikdo neuvidí. Dobré ráno, pa a pí. Pa, on je ještě tu. A reve. Já jsem najsilnější. Nech se dá vypchať. Len ten najmocnejší má právo rozmnožiť rod. A len tá najskúsenejšia môže viesť stádo. Musí vedieť, kde rastie vysoká tráva, ktorá nezapadne snehom, kde nezamrzá voda, kade vedie cesta do polí. Pretože zima je krutá. Laně a mladé jeleně se na jeseň združují do stád, aby lepšie prečkali zimu. Tak to je ozajstná královna, najskúsenejšia a najmúdrejšia. Iba že nemá královskou korunu. Parohy, královská koruna jeleňou, každý rok odumírají a odpadnou. V zápětí začnou pučat nové, mohutnější. Počas rastu pokryté ochranným likom, pod ním cievky vyživují parohy. Král volá! A podaný počúvajú. Pozri sa. Král je unavený, pretože je už starý. Starý král! Ja, že som starý král? Hlúposť. Posádka, čo prišla sem, my sme tá posádka, čo prišla sem.